Vítam krok vlády Slovenskej republiky a verím, že každý člen vlády bude konať tak, aby Slovensko nebolo viazané na Istanbulský dohovor. Vážené dámy, vážení páni, týmito slovami včera zareagoval predseda Slovenskej národnej strany, pán Andrej Danko, na včerajší počin vlády Slovenskej republiky, ktorá sa na svojom poslednom tohtoročnom zasadnutí zaviazala, že oznámi Rade Európy, že Slovensko nebude zmluvnou stranou Istanbulského dohovoru. Ctené dámy, vážení páni, dovolte mi všetkých privítať vás na tlačovej konferencii Slovenskej národnej strany. Zároveň chcem privítať za predkladateľov tohoto uznesenia prvého podpredsedu Slovenskej národnej strany pána Jaroslava Pašku. Ďalej som tu ja a za slovenský dohovor za rodinu jeho koordinátora pána Erika Zbiňovského. Teraz mi dovolte, aby som odovzdala slovo svojmu kolegovi pánu poslancovi Paškovi. Nech sa páči. Takže, milé dámy, vážení páni, ako už bolo povedané, Slovenská národná strana tohto roku iniciovala prerokovanie ďalšieho postupu, čo sa týkalo ratifikácie Istanbulského dohovoru v Národnej rade. Robili sme to na základe toho, že Slovenská republika podpísala tento dohovor a už dlhší čas v podstate tento dohovor bol na úrade vlády. A postupovalo sa aj v slovenskej legislatíve podľa toho, ako keby bol tento dohovor prijatý. Napriek tomu, že v Národnej rade doposiaľ nikdy nebola jednota na tom, aby dohovor bol ratifikovaný a oficiálne uvedený do života v Slovenskej republike. Takže keď nás začala Európska únia, Európsky inštitút, Európsky parlament, Európska rada vyzývať k tomu, aby sme ratifikovali dohovor, aby sa v podstate ratifikačný proces aj ukončil, požiadali sme vládu, aby sa takýto krok udial. No ale samozrejme to rokovanie bolo potrebné nejakým spôsobom aj politicky zvládnuť. A tu sa ukázalo, že nie sú názory jednotné a že je potrebné, aby sme išli s formou poslaneckého návrhu. Takže Slovenská národná strana predložila návrh uznesenia do Národnej rady v marci tohto roku, kde Národná rada veľkou väčšinou hlasov, viac ako 100 hlasov, rozhodla o tom, že nebude pokračovať v ratifikačnom procese tohto dohovoru vzhľadom na definície, rodové definície, ktoré sú zakotvené v tomto dohovore. Doposiaľ naše právo, a nie len naše právo, ale aj právo Európskej únie sa opieralo pri rodových definíciách o rímsky štatút, kde sa vychádza pri hodnotení pohlavia z biologickej podstaty. Takže práve Istanbulský dohovor vniesol istú dvojtvárnosť, ale dvojité definície do práva tak Európskej únie, ako aj niektorých štátov, ktoré v podstate podľa týchto právnych postupov postupujú. A tým sa ukázal istý problém vo vykladaní niektorých otázok pri posudzovania pohlavia a rodu. Z tohto dôvodu teda Národná rada svojim rozhodnutím a silným rozhodnutím vyslala vláde signál, že nie je možné pokračovať v ratifikačnom procese a požiadala vládu, aby túto skutočnosť oznámila Rade Európy. V priebehu mesiaca októbra sa obrátil na Slovenskú republiku súdny dvor, Európsky súdny dvor, a požiadal o stanovisko k tomu, aký má byť zvolený právny základ pre implementáciu tohto dohovoru do európskeho práva. No a tu sme sa ocitli pred otázkou, že ako definovať pozíciu Slovenskej republiky, pretože vláda ako taká zatiaľ postupovala podľa už dávnejšie prijatých uznesení, ktoré ukladali jednotlivým ministerstvám vnímať Istanbulský dohovor ako a celý ratifikačný proces, ako keby bol akceptovaný. Takže bolo treba prijať ďalšie uznesenie Národnej rady, ktorým sme požiadali opäť z Národnej rady, tentokrát vládu, aby stanovisko, ktoré bude dávať Európskemu dvoru, súdnemu dvoru, aby toto stanovisko bolo v súlade s rozhodnutím predchádzajúceho rozhodnutia Národnej rady. To znamená, že Slovenská republika ratifikovať dohovor nemieni. Ergože má výhrady aj voči tomu, aby Európska únia tento dohovor v celom rozsahu
aby k nemu pristúpila a implementovala do svojho práva. Dali sme v rámci tohto rokovania aj lehotu vláde, aby nás do 15. decembra informovala o tom, aké kroky urobila, aby sme v prípade potreby, že by mala nejaké nejasnosti, vláda mohli ešte operatívne reagovať. Na základe, povedal by som, pripomenutia termínu vláde Slovenskej republiky bol tento bod prerokovaný na včerajšom rokovaní. A tak ako povedala pani podpredsednička Smolíková, sme radi, že vláda zrušila všetky uznesenia týkajúce sa implementácie dohovoru, istanbulského dohovoru nášho práva a že sa obráti svojím listom na pani prezidentku, aby oznámila Rade Európy, že dohovor na Slovensku nevstúpi do platnosti a že Slovenská republika sa nestane zmluvnou stranou tohto dohovoru. Tým pádom by sme mali mať, povedal by som, otázky aplikácie dohovoru v právnom systéme Slovenskej republiky takmer ukončené. Čo nám zostáva ešte na doriešenie, povedal by som samozrejme postup, ktorý pani prezidentka zvolí pri forme oznamovania Rade Európy a preto očakávame, že po doručení listu z úradu vlády bude pani prezidentka informovať slovenskú verejnosť, ako sa postaví k rozhodnutiu viac ako dvojtretinového počtu poslancov Národnej rady a akú formu oznámenia zvolí voči Rade Európy. Chceli by sme teda povedať, že budeme naďalej sledovať aktivity pani prezidentky a že si úprimne želáme, aby čím skôr toto oznámenie vykonala takou formou, aby bolo jasné, že Istanbulský dohovor na Slovenskej republike platiť nebude. Ďakujem za pozornosť. Dobrý deň, vážení dámy, vážení páni. Keďže chodím so slovenským dohovorom za rodinu, 3 roky po Slovensku a informujeme o hrozbách Istanbulského dohovoru, chcel by som sa vyjadriť k aktuálnej situácii. Národná rada Slovenskej republiky prijala už 2 uznesenia, v ktorých zaviazala vládu Slovenskej republiky, aby listom vypovedala Istanbulský dohovor. Keďže po marcovom uznesení minister spravodlivosti ani predseda vlády nereagovali, iniciovali sme spolupráci s predsedom Národnej rady Slovenskej republiky Andrejom Dankom 2. uznesenie, ktoré zaviazalo vládu, aby informovala európske inštitúcie, že Slovenská republika neratifikuje Istanbulský dohovor. Podľa informácií, ktoré sme mali, vláda do 15.12.2019 nerešpektovala uznesenie Národnej rady Slovenskej republiky a nekonala. Až na náš nátlak a otázky predsedu parlamentu a poslancov včera vláda bod prerokovala. Potvrdila, že Slovensko k Istanbulskému dohovoru nepristúpi, čo je výborná správa. Avšak alibisticky sa zbavila zodpovednosti, tak ako vláda po prenesení kompetencií dohovor podpísala, tak ho aj mala vypovedať. Pánovi premiérovi dávam za tento krok nedostatočnú. Vláda poverila pani prezidentku, aby toto oznámila príslušným inštitúciám. Vyzývame ju, aby konala bezodkladne. Ak na Slovensku platí ústava, nie je na čo čakať a nie je o čom špekulovať. Ja sa dnes vraciam na východ Slovenska, ktorý čaká na túto informáciu a budem informovať inštitúcie a spoločenstva, že Slovensko Istanbulský dohovor zrušilo. Istanbulský dohovor je možno dôležitý v Istanbule, kde sú práva žien z nášho pohľadu drastickým spôsobom porušované. Na Slovensku si však ženy vážime, máme hlboko zakorenené tradície ochrany žien, práva žien sú chránené ústavou Slovenskej republiky, slovenskými zákonmi, a preto takéto dokumenty, ktorými sa podsúva genderová ideológia, o ktorej svätý otec František povedal, že je horšia ako atomová bomba, na Slovensku nepotrebujeme. Ďakujem. Dobrý deň, Lenka Ježová, Teatri. Odznelo tu teda, že dávate nedostatočnú za to, že vláda nejednala rýchlo. Faktom ale je, že táto zmluva je prezidentskou dohodou, takže jediný, kto môže vypovedať túto zmluvu, je prezidentka. Bolo na to viacero stanovisk, ktoré to hovoria. Prečo teda považujete to za alibistické, keď takýmto spôsobom vláda plánuje postupovať?
Tak pokiaľ vieme, tak prvé uznesenie padlo v marci, 29. marca 2019, dnes máme december, čiže 9 mesiacov vláda nekonala. Už či je to alibistické alebo nie alibistické, nech posúdi občan, ale keď tu máme rozhodnutie Národnej rady Slovenskej republiky a my sme parlamentný štát, tak vláda je povinná minimálne rešpektovať uznesenie a vyjadriť sa, že je to prezidentská zmluva a nečakať 9 mesiacov a potom sa vyhovoriť, aby to pani prezidentka urobila za nich. Čiže skôr očakávali ste to, že oni povedia, že oni nemajú tú pravomoc, má to robiť prezidentka, predsa lebo to ustanovenie zavezovalo vládu. Takže to ustanovenie ako také bolo zmetočné práve. Pozrite sa takto. Prezidentská zmluva, to je taký slangový výraz, pokiaľ ja viem. My sme parlamentný štát, aj pri tej prezidentskej zmluve, ako náhle je tam potrebný prvý krok, čiže rozhodnutie Národnej rady Slovenskej republiky. Ako náhle Národná rada Slovenskej republiky neratifikovala Istanbulský dohovor, tak pani prezidentka síce má posledné slovo, ale to posledné slovo môže byť len v súlade s rozhodnutím Národnej rady. Čiže pani prezidentka musí povedať to, čo povedala Národná rada Slovenskej republiky, že Slovenská republika sa nehodlá stať zmluvnou stranou Istanbulského dohovoru. Pán Paška, Rada Európy kritizuje Slovensko za prístup k Istanbulskému dohovoru, že sme už druhýkrát teda dali takéto uznesenie. Poprosím vás reakciu. Slovenská republika je slobodný štát, demokratický štát. Je súčasťou Európskej únie, ale má právo rozhodovať si o ľudskoprávnych otázkach vo vlastných kompetenciách. A stanovisko, ktoré je vyslovené absolútnou väčšinou zástupcov ľudu, musí aj Európska únia zobrať na vedomie a rešpektovať, v plnej miere rešpektovať. A vyjadrím sa aj teda k tej otázky postupu vlády. Vláda dostala plnú moc na to, aby v mene Slovenskej republiky podpísala a ratifikovala, implementovala, zabezpečila ratifikáciu a implementáciu Istanbulského dohovoru. Ergo, keď Národná rada prijala rozhodnutie, aby vláda informovala o tom, že Slovenská republika nepristúpi, v tom čase bola plná moc v rukách vlády Slovenskej republiky, aby zabezpečovala ratifikačný proces. Takže z tohto pohľadu bolo to uznesenie správne, smerované. Druhá vec je, že ak vláda sa dozvedela, že ratifikácia je ukončená, v takom prípade mala pokračovať tou procedúrou, ktorú pokračuje v tejto chvíli, po 9 mesiacoch, ako bolo povedané, aby odovzdala túto informáciu súčasnej prezidentke, ktorá následne by mala vykonať úkony voči Rade Európy, prípadne voči európskym inštitúciám, čo sa týka informácií. Takže z tohto pohľadu si myslíme, že ten proces je v záverečnej fáze a iba očakávame to, že pani prezidentka nebude vytvárať nejaké prieťahy, ale že bude postupovať v súlade s rozhodnutím Národnej rady. Ďakujeme pekne. Ak už nie sú ďalšie otázky, ďakujeme. Dovidenia.